Tak konečne sa nachádzame v okolí Balatonu a hneď na úvod tu máme takéto miesto. Kolega si išiel ešte po nejaké veci do auta, takže som tu zostal sám chvíľu. Sú tu kadejaké zvuky, ale to je počasím nič výnimočné, takže toto ma nejak nevydesí. Tu som sa už aj zložil a dneska na tomto mieste budeme aj spať. Takže vidím to na deku a zem, no ale nevadí. Takže mám izbu číslo 2. Budeme to tu musieť nejak zabezpečiť, ak by nás tu izba číslo 6, číslo 1. Budeme to tu musieť nejako zabezpečiť, ak by sme tu mali nejakých neželaných hostí. Síce videl som tu líšku, ale od tej sa nejak nebojím. Bojím sa, že by sa tu mohli objaviť tiež nejakí ľudia, ale ja si myslím, že nedojde nikto a bude to v pohode. Takže takto sme si to zabezpečili, keby nás niekto chcel navštíviť. Musím sa smiať, ale hádam sa, nikto nepôjde v noci. Jedine takí divní ľudia, ako sme my. A pôjdeme sa pomaly najesť a pôjdeme spať, lebo nás čaká ešte ťažký víkend a máme na pláne veľa miest. A chceme ich stihnúť čo najviac. Takže budeme spať na izbe číslo 2. Takže toto je dnešná moja posteľ. Tuto máme nejaké to jedlo. Bude to teda zaujímavé. No čo povieš na naše miesto? Udre tu nezlúžte postele. Škoda. Tak táto noc bude ťažká, čo? Nebude. Nebude? Okay. Okay. Čo keď ti tam niekto cez okno vypadne? No. Ja neviem, nejaký cudzinec. Chlapík s prsňami? No. Ten nedvihne nohu ani na 9. Ale bola by to halus, nie? Keby niekto došiel. S karavanom? Neviem kto, ale... Ja veľa toho nenaspím, už to vidím. Prečo? Ja neviem spať na cudzích miestach. A ešte takto. Ty už sa ideš uložiť na zimný spánok? Ešte je málo hodín, ešte není ani 10. Alebo ani 9 hodín, koľko je? 9 hodín. Veď ten hlavný vchod sme zabezpečili,
Tak hádam sa, sa nikto nedojbe v noci. Tak toto bola veľmi ťažká noc. Veľa som toho nenaspal. Ak som spal hodinu, tak bolo veľa. Toto bude veľmi ubolený deň. Tak ale už máme aspoň nejaké svetlo. Koľko máme hodín? Za 10:05. Počasie sa absolútne nezmenilo. Ale nevadí, aspoň nebude také teplo. Takže takáto zaujímavá skúsenosť za nami. No, spať na opustenom mieste. Podľa fotiek z minulosti tu boli aj postele, ale bohužiaľ tie chýbajú, takže sme museli spať len takto na zemi. Moje obľúbené číslo 2, tak si to tu poďme obehať. V podstate len holé miestnosti, nič výnimočné. Tu bol nejaký plánik. Tu boli vecká. Nejaké umývadla, celkom zachovalé. Není to nejak zničené. Takže takto sme si to zabezpečili. Návšteva nebola žiadna v noci. A môžeme sa pomaly vydať na ďalšie zaujímavé miesta. Ale aspoň som mal možnosť vyskúšať alebo takúto výzvu zažiť, spať na opustenom mieste. Tu som. Takže opúšťame toto miesto. Ešte vám to ukážem zvonka. Ako to vypadá. To počasie je naozaj zlé a nezmenilo sa. Celú noc takto fúkalo. A boli sme vydesení. Lebo tu všetko búchalo. A takto to teda vypadá. Tam boli ešte nejaké chatky, kde boli ubytované deti alebo nejakí iní ľudia. Tam ani nepôjdem do tých ďalších chatiek, lebo to nemá význam, nič sa tam nenachádza, žiadne vybavenie, postele, nič. Iba holé steny, takže odchádzame odtiaľto na ďalšie miesta.
No čo povieš na túto noc? Ako sa ti spalo? Tvrdo. Tvrdo sa mi spalo. To aj mne. Ale zadarmo. Hej, nemuseli sme platiť, máme zážitok, nie? Nemuseli sme ťahať žiadny karavan. Hej. Hlavne žiadny stan. Sme o skúsenosť bohači. A prvá prespávačka. A nedali sme nikde žiadny štítok, ani žiadny nápis. Nálepku, nič nálepku, podobné, hej? Nič podobné, že tu prespal Franky a DJ Anelis. Viete, koho tým myslím? A na aké miesto ideme ďalej? Čo nás čaká? Kúpeľný dom Machnáč. Kúpeľný dom Machnáč. Potom Lovinobaňa, hej? Na Lovinobaňu nezabudneme. A Mečiarovú vilu. Každopádne musíme pozrieť.